Zdravím všetkých. Na Slovensku sa rozmohol nový neduch. Vlastne nová športová disciplína. Čo rok, to nová vláda. Po aferke v rezorte pána Budaja bola vybraná spoločnosť iného ministra Hegerovej vlády na dotáciu 1,4 milióna eur. Vraj ako jediná spoločnosť splnila kritériá. No a po tejto aferke sa Zuzana Čaputová hecla a odkázala z Londýna, že po korunovácii bude trošku pracovať. Vraj vymenuje novú vládu. A dnes sa z tlačovky Roberta Fica dozviem, že ministrom vnútra má byť bývalý minister obrany Ivan Šimko, s ktorým si Robert Fico týká. Aha, no zase na druhej strane, Robert Fico je v politike už 30 rokov, takže s nejakým tým bývalým ministrom z SDKU sa asi pozná. Dobrú vládu budeme mať. No ale teraz vážne. Zuzana Čaputová ide vymenovať vládu. Ďalšiu. E, no určite nebude posledná. V oktobri si to opätovne zopakuje. Ona si to totiž to poctivo nadcvičuje, takže to zvládne úplne s prehľadom. Skúsme sa trošičku pozrieť do minulosti. Vláde Eduarda Hegera bola vyslovená nedôvera 15. decembra 2022. Prečo ide Zuzana Čaputová vymenovať vládu teraz? Lebo vo februári tvrdila niečo úplne iné. Vo februári tohto roku. Ale veď sa na to pozrime spoločne. Budem hazardovať s povesťou 16 odborníkov, aby som donútila poslancov zahlasovať za skorší termín volie. Tak čo, pani prezidentka, dnes už nevadí, že týmto ľuďom ohrozíte povesť. Dnes už je to v poriadku? Vaše vyjadrenia, pani prezidentka, sú viac než úbohé. Tak je to o tom, že chránite povesť 16. odborníkom alebo rozhodujete v prospech Slovenska. Ak by sa neprevalila kauza Jana Budaja o dotácii spoločnosti, kde konečným užívateľom výhod je Samuel Vlčan, tak by ste Hegerovú vládu nechali dovladnúť? prevalila sa tá kauza. Nie, že ste o tom nevedeli. A teraz k tomu, či vláda Zuzany Čaputovej je alebo nie je z hľadiska ústavného práva v poriadku. Vlastne viete čo? Nie dnes. Až zajtra. Dnes majte pekný deň a vychutnajte si to, akým spôsobom Zuzana Čaputová zachraňuje 5,5 milióna oproti 16.